this I hear, is it like real or is it the show? Yeah. Are they going to go this way? Mm-hmm. Ale však ho doľava iba posunieš, napíš do tej obrazovky. Nemusíš ho zapínať. Máš to na foťáku, nepípaj. Ale môžeš ho? Nie. Keby som vedel, že toto mi urobíš dnes, tak ti včera nič nenatočím. A to že večer fotí, veď sa tváči krátor.